Girl, you've turned my world around, and I'm happy for the time that I can spend with you. Oh, girl, you're something really unreal. You're expected, unexpected. I've been waiting for you. I'm in love with you. You're my princess of the magic land. I wanna be with you. You can now just take my hand. I'm gonna show you the truth. That in a love there is no way you should remember to. Everything is all you are. I'm trying to focus on my work. Yeah, I'm trying to sing out to the world all day, all night. When I see your face, I can handle myself. Hear your voice, I can let it go away. I just wanna say that I'm in love with you. You're my princess of the magic land. I wanna be with you. You can now just take my hand. I'm gonna show you the truth. In a love there is no end. You should remember to. Everything is all you are. Princess of the magic land, princess of the magic land, princess of the magic land. Oh, you're my princess of the magic land, princess of the magic land, princess of the magic land. Oh, I'm in love with you. You're my princess of the magic land. I wanna be with you. You can now just take my hand. I'm gonna show you the truth. In a life there is no end. You should remember to. Everything is all you are. I'm in love with you. You're my princess of the magic land. I wanna be with you. You can now just say I'm gonna show you the truth. in a life there is no end. You should remember to. Everything is all you are. Neprítomní chýbajúci? Nikto. Nie je možné. Všetci. No mládež, ale predčerom tu chýbali, pozerám, 10 žiaci. Takže poprosím o ospravedlnenky. Ivaniš, Kopko, Gombošová, Imková, Čermáková, Švédová, Mackaľová, Čuhanič, Motuzová, Šabák a Berešová. Ospravedlnenky poprosím. Dobre, ideme. Zajtra vám dám. Zajtra vám to niečo. Páči sa. Ivaniš, tu prvý. Kde je Ivaniš? Ste vraveli, že nikto nechýba. Nie je možné s touto triedou. Zavolám. Tomáš, ty si? Sluši. Vyrieším to neskôr.
No, poriešime to neskôr. No, dobre. Tata si sadni, pokračujeme ďalej. No mládež, je koniec hodiny. Ešte raz porazujem, čo treba zlepšiť. Dokácku. Lebo okýru sú maturity. Tomáš, buď taký dobrý, potom za pána riaditeľa. No čo máte? Nech sa páči. Pán riaditeľ, máme vážny problém s dochádzkou. Tomáš má v tomto 4 roku vymeškaný už 48 hodín a zatiaľ 27 neospravedlnených. Tak Tomáš, počul si, koľko máš neospravedlnených hodín? Ešte 1 hodina, ešte jedno zaspatie. Tak si ma nepraj. Poriešime striednym všetko v rámci vyhlášky, v rámci zákona a jednoducho budeš vylúčený zo štúdia. Chýba ti to ku šťastiu? Nie. Ak ti toto ku šťastiu chýba, tak sa opováž ešte raz zaspať. A začni chodiť poctivo do školy. Pán riaditeľ, takisto aj dneska chýba. Druhá vyučovacia hodina prišiel neskoro. Vysvetli, kde si bol. Som zaspal. Na druhú hodinu zaspal. Nie, na prvú, ale ako druhá. Si pred chvíľou povedal, že o 8:30 už si ready, tak teraz čo? No však ready No som tak bol. druhá hodina už je po 8:30, už si tu mal byť. No ale dnes som bol ready skôr. Jak si bol skôr, keď si zaspal na druhú hodinu, pán profesor? Ale to bola druhá hodina v tomto týždni. Jaká druhá hodina v tomto týždni? Druhé ráno v tomto týždni. No druhé ráno, ale začínal si druhú hodinu a si zaspal. Útorok čo bolo? Celý deň. Však. Zaspal si sa nemal stále, čo? No v útorok mi ani o 8:30 nepodalo. Ani o 8:30 ti podal. Táto je strašná. No. Ešte jeden deň, keď neprídeš do školy, ešte raz, keď A pán zaspíš, riaditeľ, ale... ešte raz, keď zaspíš, tak pristúpime k rázným krokom a vylúčime ťa zo štúdia. Chceš to? Za čo? Za to, že zaspávaš a nechodíš normálne do školy tak, ako máš. Ty si povinný podriadiť sa školskému poriadku. Ten jasne hovorí, že v škole máš byť 10 minút pred začiatkom vyučovania. Bol si oboznámený so školským poriadkom? Áno. Tak ho dodržuj. A mal by ho dodržiavať každý, si myslím. Teraz je reč o tebe. A stále je. Teraz je reč o tebe. No dobre, Kvôli stále tebe je tu reč prišiel. o mne. No dobre, ja sľubujem, že Tomáš, sa vieš, čo máš zlepším. robiť? Áno, majte sa, dovi. Čo to je? Počkaj, čo to kýveš tak rukou a odchádzaš? Kultúrne odbiť, nie? Dobre. Čo to je toto? Sa, pán riaditeľ. Nemusíš sa na mňa smiať, ale robiť slušne a nekývať rukami. OK. No tak za. Dovidenia, pán riaditeľ. Dovidenia. Pán profesor, musím vám niečo povedať. Áno, Števkánka, čo sa deje? Mal by ste si skontrolovať bicykel. Prečo? Nehovorte, že to máte o nás. Prečo akých bolo? Tu dievčatá. Hľadáte bicykel? Áno, ako viete. No,
No, pán profesor, choďte po tredu knihu a poďte s nami, už sa nejako dohodneme, dobre? No. Chcete svoju saganicu? No, svoju saganicu chcem, na každý pád. A potom Lebo bez nej sa nezaobídem. To je Vy môj chcete- každodenný prostriedok dopravný. Ale počúvajte, vy chcete svoju saganicu, my chceme našu triedu knihu. No ja ju nemôžem vydať, lebo toto je úradný doklad a aktuuje sa 10 rokov. No je vaša saganica. Chcete ju? Chcete ju alebo nie? Nemôžem vydať. Hovorím vám. Nemôžem. To sú len vy. No dobre. Ale chcem saganicu. Kde je môj bicykel? Tomáš! To nie je môj bicykel. Mola! Bože, dobre, že už končia.